Pestrú paletu umeleckých diel opäť po roku ponúkol Salón neprofesionálnych výtvarníkov okresu Partizánske AMA 2019. Svoju tvorbu predstavili počas slávnostnej vernisáže vo výstavnej sieni Domu kultúry v pondelok 11. februára. Hlavný a nemeniaci sa význam tejto výstavy je v tom, že už po 21. krát dokáže združiť to najlepšie, čo sa zrodí tu v regióne Horného Ponitria v okrese Partizánskeho. Jednak individuálne, ale jednak aj pod tvorivým vedením pána Jelenáka po výtvarnom klube, ktorý pracuje tu pri Regionálnom kultúrnom centre a Mestskej umeleckej agentúre v Partizánskom. A dá tomu takúto krásnu platformu, vystaví to na verejnosť, na obdiv. Ako sme mali možnosť vidieť, z výtvarných techník dominovali maľby olejovými farbami a akrylom. Tematicky stvárňovali umelci najmä krajinnú scenériu. Som bol inšpirovaný Starec a more, ale to bolo starec a mladosť. No ale potom sa mi to moc nelúbilo, lebo bol tam taký silný kontrast, tak potom som to premaloval. Takže teraz sú tam Topolčany. Okrem obrazov malo na výstave zastúpenie aj ľudové náčinie. Napríklad ten krutlik sa používal pri žatve, potom na muzíky a tá chalani, tam jak sú tí vysvetlíky. A zase tí klietočky, to sa chytalo sluky a chodili sa do Trenčína, veľká delikatesa to bola. Tak reku, aby to zostalo povedomí, lebo títo mladí už o tom nevedia, čo to bolo, na čo to slúžilo. Tak. Za povšimnutie stála aj zbierka ozdobných predmetov z úlomkov konárov. Ja som sa prezentoval samorastami. A to vlastne nie ja tvorím, ale len zviditeľňujem pre ľudí to, čo vytvorila matka príroda. Rád sa túlam prírodou a človek sa pozerá a keď to vidí zarastené machom, tak to nehovorí niekomu nič. No a ja v tom vidím to, čo vidíte, čo vytvorím. Amatérským umelcom boli za ich tvorbu udelené čestné uznania a 3 hlavné ocenenia. Cenu riaditeľky Mestskej umeleckej agentúry získal Jozef Košík z Chynorian, cenu primátora mesta si odniesla Dorota Podoláková z Partizánskeho. Cenu riaditeľky Regionálneho kultúrneho centra v Prievidzi dostal partizánčan Jozef Petrík. Sú tu veci, myslím si, že naozaj vysokej kvality, ale hlavne veci urobené s láskou, s veľkým pátosom. Veci, ktoré sú vyjadrením ukotvenia umelcov, ktorí tu žijú, k tomuto regiónu a ich lásky k nemu. Výstava je pre milovníkov umenia sprístupnená v galérii počas pracovných dní do 22. februára.